Blúdime. Prečo si sa nepýtal na cestu? No, myslel som... Vážne, kde to sme? No, vieš, my absolútne netuším. Wow, to je tá zabudnutá dedinka? To je super. My tebou sa toho nedotýkam. Teraz, keď si to povedal, tak ma to láka ešte viac. Sledujte ma! Pozrite! Chlapci? A kto sedí tam? A Modráš! Šmolkovia, zabudnutá dedinka. Myslíš, že ich svet poznáš? Uvidíme. Už čoskoro.